teraz ideme točiť, čo mám v taške. Moje tašky. Moja taška, neviem, či to vidíte. Nikolina taška a Miškina taška. Tá je tu, keby ste to vedeli. Školská taška je normálna teraz. Nastúpili sme do školy, včera sme mali ten prvý deň akože. A Jak akože? Akože. Že sme sa akože ako not real, ale akože ako... Akože sme sa učili. Aha, že sme sa naozaj učili. No, dá sa povedať, že sme sa učili trošku. A dnes to nebolo úplne celé. Sice nič, no celé učili sme sa. Matematiku sme učili. A troška z geografie sme sa hrali. Anglínu sme sa učili. Anglínu, to je všetko. Tak budeme točiť, čo máme v taške, lebo keď sa to volá, čo máme v taške. Čo mám v taške, tak čo máme v taške. No sme tu 3. A prvá bude... Vyber tašku. Miška. Miškina taška. Táto prvá taštička. Ja toto budem vyťahovať, kým Miška bude sedieť inde. Jednorožec. Miška, takže predveď sa, čo máš v taške. No, mám tu dosky. Počkaj. Tož potom. Takže všetko sme vytiahli, tuto môžete vidieť a ideme na pečli. Dosky, Počkaj. voda, farbičky a Takže tu sú dosky, má takéto dosky, pekné. A z druhej strany Je takýto smajlík, jej! Niky, trošku mi to tieníš. Super. A vo vnútri má učebnicu matiky. I love Michaela Srdiečka. Kráľovna. I love you. Wow. Srdiečko. A tu má nejaký rozvrh. Pomoc. Juhu. To je rozvrh hodín. To nehovor to teda. Ešte tam mám toto. Tak tu mám matematiku, šlabikár, to je všetko. Šlabikár, Tu má takéhoto chudného psíku. Peračník. A tu je tiež ten psík. To je úžasný peračník. Takže Nikola otvára. Má vnútri. Nikola, moja pomocníčka. Takže tu má 2 gumy, tu má 2 cerusky, tu má pero, ďalšie 2 cerusky a toto sú tuhy do pera. A má tam aj ďalšie poschodie. Kde máš pravítko? To je pravítko. Super. Vrátime sa, keď budeme mať to druhé otvorené. No tak, zaostri sa. Tu sú farbičky. A podľa dúhy, čo som ja usporiadavala. Takže to má super, nevychvali sa. Tu sú farbičky a tu sú tiež farbičky a tu sú perá. Jak vidím. A to bol celý peračník. Tu má 10. Ježišmaria. Tu má struhatko a gumu. Struhatko sa vlastne... Jak sa vyberá tá guma? Ja mám na to len jednu... Aha, takto? Toto dá preč a máš gumu. A vlastne máte gumu a toto sa ako otvára. Zásobník. Nestopujem. Hej, ja to... Ty si... Tu môžete vidieť, jak sa to otvára. Takto. Husté. Cool. Má tu 10 v týchto modrých. Pusti 10. Pitie. Dôležité. Tuto má... Farebné pera. To už som hovorila. Tu má... Farebné pera, to sú tie gelovky, či jak sa to volá? No. Prázdnu fľašu vody. Úžasné. Je to vidieť? Hej. Áno. Tu máš ešte tie gelovky. Vyťahli sme úplne všetko. Tu je to struhatko. Žiacká knížka. A čo máme v žiackej? Nič. Máme slniečko. Jednotku z matematiky. Potlesk. Takže kto to prečíta je borec, lebo sa to nechce zaostriť. Niky netieň. Super, zaostriť. Vreckovky. Super, aj vreckovky má. Vlhčené vreckovky. Vlhčené vreckovky. Ja som to trafila. Ceruska, ja mám podobnú. Žabku, že? Ahojte.
Tak a to je všetko zo Miškinej tašky. Točíme. A tam ten je prázdny, tam nič není. super. Takže teraz Nikolina taška. Vrátime sa, keď to bude otvorené. Dajte vám povieme, kde sme. Sme na ihrisku. Nech sa to zaostrí. No tak, ostri. Tam sú nejakí ľudia, ty si nevšimajte. Nič nevidím, sorry. A tam vzadu sa pracuje, keby ste ten hluk náhodou počuli. Neviem, či si to počuli. Mám to takto, aby to bolo vidieť. Husté. Takže čaute. Dodávame Miškin mobil, ktorý tam mala. Ježiš. Povedz niečo o ňom. No, mám tam pravdepodobne okolo 1000 hier, lebo ich tam strašne veľa. Má značku Acer. Tu to môžete vidieť, sorry, že vám tiením. Tak. Potom tu vzadu má foťák, to A je je svetlo. protišmíkový mobil. Nechce sa šmíkať, máš pravdu. Viete čo, ja radšej tu 10 asi schovám. Počkaj, tak ideme na Nikolinové. 10. môžeš uschovať. Mobil nechávame na koniec. Takže potom tu má tiež vlhčené papieriky, obrúsky, neviem, jak tomu hovoríte. Tu má... Háčik na koliečka. Tu má ten háčik na koliečka. Môžete ho poznať, možno nie. Niky, ukáž topánky. Niky, ukáž to. Má toto a týmto sa to vlastne vyberá. Neviem vám to ukázať, lebo práve točím. Na konci videa vám Nikola ukáže, ako sa na nich vozí. Tak. Tu má potom uterák. Samozrejme, neviem k čomu si ho nosila, keď tam nemáme vešiaky. Tu má čerstvo kúpené a nerozbalené pravítka. Tu máš použité. Potom ešte tu. A tu máš čo? Tu má trigovicu. Neviem, či ho vidíte. Tu má obal. Taký krásne rúžový. Tu má peračník. Niky, peračník ti preberať nebudem, lebo každý asi vie, čo tam má byť. A hlavne ho máš rozhádzaný, tak mi by sa to nechcelo. Taký aj má byť. No však aj ja mám také Tuto má prezúky, neviem, či to vidíte, lebo ja nič nevidím. Super. Dobre, dosky, a dosky tie isté. A palíme to. A moju... Tu lietajú osy. Zaostri sa. A mobil ešte mobil. No samozrejme, špeciálny hreb. Mobil. Počkaj. Nevideli ho, videli len predok. Ukáž aspoň zadok. Zadok. Mám... Akú máš značku? Aligátor. Super. Krokodil, hehe. Super, a končíme. Nika, pozri, čo tu zrovna piekla. V mojej taške je približne to isté, čo tvoje, len ja tam nemám dosky a nemám tam uteráky, náš mám skoro všetko také isté. A ten háčik nemám, lebo nemám tie kolíska. Vieš, takže... Yeah! Nika, chytaj ma, preskočím mám inú tašku. Moment, idem ďalej, nechce to aj vidieť. Tak, super. Takže, čo si? Počkaj! Bonus, to si ty koliečka. Tak skáč. A ešte aj svoju tašku. Daj ju naopak, aby nech je menšia šanca, že na ňu skočí.
No super. Miška, dávaj pozor, nech na ňu neskočíš. Lebo si tam niečo môžeš rozbiť, tak dávaj pozor, dobre? Jedno dáme takto. Vidíte úpravy? Pokiaľ mi niečo rozbiješ, zabijem ťa. Preskočím to. Mizni. Daj na to! Prejdem potom dom na kolieskách. Prejdem. Super, takže čusík. Teraz ty to akože daj dole. Čo mám toto? Teraz Miška. Miška, aj ty to akože záver.